Nový týždeň prináša čerstvé udalosti. Čo sa udialo za posledné dni, sledujte v správach Východoslovenskej televízie. Dobrý deň. Prezidentka Zuzana Čaputová navštívila Prešov. Košické letecké dni prilákali rekordný počet návštevníkov. Základná škola v Rožňave vyhrala ovocnú súťaž. Problém s vysokou mierou nezamestnanosti a vyľudňovaním má dlhodobo mesto Prešov. Prezidentka Zuzana Čaputová mala druhý regionálny výjazd práve v Prešove. Za jednu zo svojich priorít pokladá poznať kraj z pozície prezidentky a podieľať sa na riešení pretrvávajúcich problémov Prešova. Mesto Prešov má najväčší problém s vyľudňovaním a vysokou mierou nezamestnanosti. V rámci druhého regionálneho výjazdu prezidentky Zuzany Čaputovej sa v Prešove rokovalo o príčinách aktuálnej situácie v prešovskom regióne. Veľmi ma zaujíma čin, ktorý daný región žije. Prešov sme si vybrali aj z toho dôvodu, že je to kraj a región, ktorý má najväčší problém s vyľudňovaním, s ľuďmi, ktorí sa odsťahovávajú a nevracajú sa naspäť. Prešovský samosprávny kraj je krajom potenciálnych možností v oblasti cestovného ruchu. Problémy, ktoré prevládajú, sa kraj snaží riešiť aj prostredníctvom projektov. Tieto sa snažíme riešiť či už samostatne, alebo aj cez veľkú výzvu v spolupráci so Svetovou bankou, takzvanou spoluprácou Catching Up Regions. A v tom vidím veľký potenciál a napravu tých vecí, ktoré možno pokuľhávajú. Predmetom rokovania prezidentky s Prešovským samosprávnym krajom a vedením mesta bolo okrem iného riešenie environmentálnych problémov, otázka menšín či situácia v zdravotníctve. Hovorili sme o situácii v oblasti zdravotníctva, o potrebe kvalifikovanej pracovnej sily, napríklad lekárov v regiónoch, nielen v mestách Prešovského kraja. Hovorili sme o vzdelávaní, hovorili sme o menšinách, o romskej menšine, rusínskej menšine, hovorili sme o rôznych environmentálnych problémoch, ktoré tento región má a ktorým čelí. Som veľmi rada, že pani prezidentka s veľkým záujmom vypočula teda všetko, čo nás trápi a slúbila, že bude teda tým našim hlasom. Toto je veľmi pekne, ďakujem. O našej pani prezidentke je známe, že je milovničkou kvetov. Symbolom úcty jej návštevy Prešova bolo aj milé a potešujúce gesto. Dnes som dostala krásnu kyticu od pána župana, ktorú si veľmi vážim. A buď si to nechám ja, alebo sa s nimi rada podelím so svojimi blízkymi. Obyvatelia Prešova neskrývali radosť návštevy prezidentky a prejavili jej sympatie a maximálnu podporu. Myslím, že dobrú auru má. Tak silná žena. Sme spokojní. Prajem jej, nech sa jej darí. Fandím jej. Celkom mám pocit, že Prešov je krásne, prosperujúce mesto, že Prešovský kraj je kraj, kde sa oplatí vybrať. Je to kraj, ktorý ponúka veľmi veľa turistických, zaujímavých atrakcií, ale zároveň budem sa snažiť pri rozhovore s kompetentnými predstaviteľmi jednotlivých rezortov byť nápomocná a v istom zmysle byť tak trochu hlasom Prešova. Ivana Sabolová, Východoslovenská televízia. Známa umelkyňa výtvarnička Jana Kušnírová prezentovala svoju tvorbu na vernisáži v Rožňave. Jej diela sú odrazom inšpirácie života, ale neváha sa motivovať aj novodobou technikou a abstraktom. Pani Jana Kušnírová je známa výtvarnička, ktorá sa umeniu venuje celý život. Obrazy, ktoré namaľuje, si zamiluje hádam každý. Inak to nebolo ani tento raz. Prácu autorky počas vernisáže výstavy vyzdvihol aj podpredseda Košického samosprávneho kraja, pán Daniel Rusnák. Musím povedať, že po samotnej prehliadke jej diel musím konštatovať, že sú skutočne veľmi kvalitné a výstava spĺňa všetky parametre kvalitnej výstavby, tak ako dnes má byť. Na vernisáži sme stretli viac osobností. Okrem podpredsedu Košického samosprávneho kraja výstavu pochválil aj zástupca primátora Rožňavy, Ján Lach. Myslím si, že tak ako aj víno, aj ona dozrieva, že tá jej tvorba je z roka na rok kvalitnejšia a je to zaujímavá výstava. Vernisáž výstavy svojou hudbou otvorili učitelia zo základnej umeleckej školy v Rožňave. Nasledovali príhovory, ako aj opis života šikovnej autorky. Čiže mala na starosti zaujímavú činnosť detí na školách v okrese v oblasti výtvarnej, literárnej a hudobnej. Pani Jana Kušnírová nie je iba známou výtvarníčkou. Roky pôsobila v školách, kde sa venovala výtvarnej výchove. Snažila som sa dostať na vyššiu úroveň výtvarnú výchovu na školách v okrese.
To sa mi aj podarilo. Pracovala som tam 17 rokov, ale popri tom som už tvorila vtedy. Ako sama umelkyňa priznala, veľa sa naučila aj od samotných detí. Inšpiráciu čerpá zo svojho života a pomáha jej aj novodobá technika, a teda internet. Áno, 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 aby som išla s dobou, pretože na vlastnom piesočku sa človek nemôže hrabať do nekonečna, takže musím trošku ísť aj dopredu modernejším spôsobom. No a vidím, že aj ľuďom sa páčia tieto moderné veci. Už videla som teraz, ako reagovali na niektoré obrazy, tak už vidím, že asi budem musieť trošku ísť tým abstraktnejším spôsobom v budúcnosti. Napriek tomu, že túto výstavu pripravovala pani Janka takmer 2 roky a vidieť tu môžete až 48 obrazov z jej tvorby, už teraz uvažuje o tej ďalšej. No tak o 2 roky asi. Dúfam, možno, že ešte bude mať, ale už nie takú rozsiahlu, lebo to je 48 obrazov a to je trošku priveľa už. Aj kolektív Rožňavskej televízie drží pani Janke všetky prsty a už teraz sa na jej ďalšiu výstavu všetci veľmi tešíme. Košice sa stali najväčším dejiskom leteckých ukážok v Košickom kraji. Košické letecké dni prilákali tisícky nielen dospelých, ale i najmenších milovníkov lietadiel, vrtuľníkov či adrenalinových zoskokov padákom. Aká bola celková atmosféra, posúďte sami. Milovníci lietadiel slobody a adrenalínu umocnili svoje vášne a emócie na leteckej show počas košických leteckých dní. Areál letiska Košice, Múzeum letectva v Košiciach a Aeroklub Košice sa stali najväčším dejiskom leteckých ukážok v Košickom kraji. Slovenskí, českí, maďarskí a poľskí piloti dokázali svoju profesionalitu a predviedli akrobatické ukážky, ktoré boli lákadlom pre všetkých milovníkov lietania. Máme tu, by som povedal, hviezdne európske obsadenie, čo sa týka pilotov. Poprvé je to maďarský pilot Zoltán Véres, ktorý je asi jeden z najlepších airshow pilotov v Európe, možno aj na svete. Artur Kielak z Poľska. Chcel by som upozorniť na asi najlepšiu ukážku vrtuľníkov, akú v Európe môžete uvidieť. A je to vystúpenie maďarského pilota na MI-2. Pána Lajoša Imreho. Zdá sa, že v tomto roku sa opäť trhne rekord, dokonca dvojnásobný, ako v predchádzajúcom prvom ročníku. A teda myslím si, že mesto Košice potrebuje, chce a bude hrdým partnerom tohto podujatia, ktoré organizuje Košický samosprávny kraj. Náladu návštevníkov a atmosféru spríjemnili atrakcie rôzneho druhu, ukážky zložiek Ministerstva obrany Slovenskej republiky, vyhliadkové lety či vzlet balónom. Druhý rok to spoluorganizujeme, je lepšie ako minulý rok. Sú vyriešené zachytné parkoviská, je lepšie kyvadlová doprava vyriešená, je väčšia plocha, je viac stánkov. Som veľmi prekvapená tým nadšením, tým entuziazmom, ľuďmi, ktorí sa prišli pozrieť a veľmi sa tešia z toho, akú náladu tu máme. Jeden z najväčších aeropilotov, Zoltán Véres, akrobatický pilot na helikoptere MI-2 Imre Lajoš, predviedli show, z ktorej dojmy návštevníkov, ako detských, tak i dospelých, hovorili za všetko. Páči sa mi tu veľmi. Veľmi pekne je tu, no sa mi páči. Atrakcie, tieto akrobácie vo vzduchu. No, spomienky, spomínam, pozerám, tá technika ide úžasne dopredu. Čo sa ti viac páči, lietadla alebo tieto autička? Lietadla. A čo sa ti páči na lietadlách? Odprkuje. Tá ako letia. Okrem príletov a odletov dopravných lietadiel, vyhliadkových letov vrtuľníkom mohli byť návštevníci svedkami aj adrenalinových zoskokov padákom. Tento adrenalin ja odporúčam každému, určite to treba skúsiť, takto si prevetrať hlavu treba raz za čas určite. Je to proste vášeň, zábava, adrenalin. Všetko v jednom a je to krásne. Treba to vyskúšať. Podujatie Košických leteckých dní, ktoré predviedlo nezabudnutelnú a atraktívnu show, je odrazom ďalších vízií a plánov organizátorov už na nasledujúci ročník. Máme kontakt s tými najšpičkovými pilotmi, takže máme možnosť pozvať hviezdy z celej Európy, takže uvidíme, zhodnotíme a skúsime pripraviť nový rok ešte lepší, ako bol tento. Tak je to vždy aj o kultúre, o zábave, o príjemnom rodinnom prostredí, pretože toto je naozaj o rodinách, o deťoch. A ako sa rozhodnú tí najmenší? Ja som ešte neujetal. A chcel by si? Ivana Sabolová, Východoslovenská televízia.
Základná škola v Rožňave sa teší z výhry a ovociam. V škole sa podarilo vyhrať súťaž v zbere bločkov z nákupu. Hlavnou cenou za víťazstvo je ovocný deň v každom týždni pre všetkých žiakov. Žiaci z celej školy nastúpili na školský dvor, kde už na nich v tento významný deň čakal maskot Zlatko a s ním ako vždy kopec zábavy. Vy asi neviete, prečo mám toto ovocie túre na hlave však? Ja sa volám Igor Slivka. No, to je moje meno. Ja som všade tam, kde deti majú radi ovocie. Škola tak oslávila svoju výhru. Zapojila sa do súťaže o čerstvé ovocie pre žiakov. V našej základnej škole sa minulý školský rok podarilo vyhrať jednu súťaž čerstvé hlavičky, ktorú organizoval jeden obchodný reťazec. A práve dnes je prvý deň odovzdávania tohto ovocia. Prišiel tu pán riaditeľ z tohto reťazca, doniesol nejaké jablčka, takže chceli by sme toto prvé odovzdanie spraviť takým slávnostnejším, s malým programíkom. Do súťaže sa mohol zapojiť každý. Stačilo len ísť na nákup. Bola to súťaž v zbieraní pokladničných blokov. Škola, ktorá získala v rámci regiónu najväčší počet týchto bločkov, hlasovali rodičia, učitelia, žiaci, takže som vďačný každému, kto sa zapojil. Naozaj, a tým, že sa nám podarilo zvíťaziť, tak naše deti majú každý jeden týždeň zabezpečené vlastne ovocie v jednom dni. Počas prvého odovzdávania ovocia si deti aj zasúťažili, a to samozrejme zdravo, v jedení banánov. No kto to vyhrá? Ale my máme víťaza! Máme! Výborne! Každý týždeň naše deti dostanú ovocie. Máme rozpis, raz to budú jablka, hrozno, banány podľa sezóny. Zlatá je známa tým, že dbá na zdravé stravovanie svojich žiakov. Čerstvé ovocie ako výhra teda úplne zapadla do koncepcie školy. Je to určite dôležité pre tie deti, aby s tým ovocím prišli do styku častejšie, lebo fast foody a iné záležitosti sú, myslím si, že u mnohých detí preferovanejšie ako zdravá strava. Žiaci budú čerstvé ovocie dostávať vždy na 10. Tak vedenie školy, ako aj žiaci sa z tejto výhry veľmi tešia. Chceme to riešiť v rámci 10. Čiže okolo 9. si ho prevezmeme a nájdeme potom nejaký kľúč, ako sa dostane do veľkej prestávky, do každej triedy, do každej ruky. Kultúrne leto oslovilo ľudí všetkých vekových kategórií. Pre verejnosť pripravilo mesto Rožňava pestrý program, ktorý sa niesol v duchu skvelej rokovej hudby, folklórnych vystúpení i latino nálady. Kultúrne leto sa v auguste začalo zdravo, a teda športom. Pod strážnou vežou sa zišli športovci všetkých vekových kategórií. Zábava so strýkom Baltazárom a kúzelníkom Samom sa rozprúdila 2. augustovú nedeľu. Detičky predstavenie sledovali s obrovským údivom. Kapela The Roads už rozprúdila nedeľné popoludnie 18. augusta. Na svoje si tu prišli hlavne rockeri. Milovníci folklóru obsadili mesto 25. augusta. Svojím vystúpením ich potešili genšenky a ich hostia. Pozri, aké jazmo si my vyrezali. Na čo vám budú? Budeme sa s nimi pretehovať. A nechcem. Na tebe môžeme iba kolisu lámať. Ukončenie kultúrneho leta bolo skutočne veľkolepé. Predstavili sa tu žiaci súkromnej základnej umeleckej školy JAS so svojimi choreografiami v štýle latino disco. Tanečný klub Sambet nemohol chýbať tiež. Spolu s tanečníkmi tancovali aj deti či dospelí.
Detičky počas celého leta zbierali pečiatky na svoje kartičky a ich snaha stála skutočne za to. Záver podujatia už patrilo losovaniu ostvelej ceny. Knižky a čitateľský preukaz od Gemerskej knižnici. Nech sa páči, gratulujeme. Prvú cenu odovzdal primátor Rožňavy Michal Domík. Víťazka bola nadšená. Takže veľký potlesk víťazke. By som sa všetkým vám chcel poďakovať za účasť na kultúrnom lete. Dúfam, že sa vám páčilo to. Chcel by som sa poďakovať všetkým účinkujúcim a hlavne organizátorom, že každú nedeľu s vami tu strávili a vám takisto to najkrajšie vám prajem. Takže veľmi pekne vám ďakujem za celé kultúrne leto. Že ste sa na tom zúčastnili. Latino náladou sa s vami lúčime. Želáme vám ešte úspešné dni. Dovidenia.